podmienky pre získanie podpory v čase skrátenej práce. O podporu môže požiadať zamestnávateľ na zamestnancov v pracovnom pomere alebo na tých, ktorí sú v právnom vzťahu na základe zmluvy o profesionálnom vykonávaní športu. Podmienkou je, aby bol zamestnávateľ v čase skrátenej práce. Zároveň mal podpísanú dohodu so zástupcami zamestnancov. Nebola mu uložená pokuta za porušenie zákazu nelegálneho zamestnávania. Platil povinné poistné najmenej 24 mesiacov. Podmienky, ktoré zároveň musia spĺňať zamestnanci. Ich pracovný vzťah trvá najmenej 1 mesiac. Zamestnancom neplynie výpovedná doba. Musia mať vyčerpanú dovolenku za minulý rok a kladný účet konta pracovného času. Podmienkou tiež je, že nie je možné ich preradiť na inú prácu. A zamestnávateľ nepoberá na nich iný príspevok na mzdové náklady. Zamestnávateľ má povinnosť zachovať pracovné miesto, na ktoré mu bola poskytnutá podpora. Najmenej 2 mesiace po skončení poberania tejto podpory. V opačnom prípade rozhodne úrad práce alebo ústredie práce o povinnosti podporu vrátiť. Ako podať žiadosť? Ak došlo k obmedzeniu činnosti z dôvodu okolností vyššej moci, žiadosť sa podáva na ústredie práce, sociálnych vecí a rodiny. V prípade ostatných udalostí sa žiadosti podávajú na príslušný úrad práce podľa sídla zamestnávateľa. Obe žiadosti sú zverejnené na stránke skratenapraca.gov.sk. Podávajú sa elektronickou formou do schránky ústredia alebo úradu prostredníctvom ústredného portálu verejnej správy slovensko.sk. Žiadosť musí byť podpísaná kvalifikovaným elektronickým podpisom. Ak má zamestnávateľ viac samostatných častí, v žiadosti vyplňa údaje osobitne za každú. Žiadosti sa podávajú za každý mesiac zvlášť. Po doručení sa žiadosť zaeviduje do informačného systému, ktorý automaticky preverí žiadateľa. Následne zamestnanci úradu alebo ústredia vykonajú kontrolu žiadosti a posúdia splnenie podmienok pre poskytnutie podpory. V prípade neúplnej žiadosti bude žiadateľovi do elektronickej schránky odoslaná výzva na doplnenie údajov. Na doplnenie chýbajúcich údajov má 7 dní. Ak úrad alebo ústredie schváli žiadosť v plnom rozsahu, žiadateľovi bude poskytnutá podpora bez písomného rozhodnutia. V ostatných prípadoch, to znamená pri znížení alebo neposkytnutí podpory, bude žiadateľovi doručené písomné rozhodnutie. Lehota pre posúdenie žiadosti a vydanie rozhodnutia je 10 dní. Podpora bude vyplatená žiadateľovi nasledujúci pracovný deň potom, ako sociálna poisťovňa poskytne finančné prostriedky úradu alebo ústrediu. Zamestnávateľovi môže byť poskytovaná podpora najviac 6 mesiacov počas 24 po sebe nasledujúcich mesiacov. Viac informácií nájdete na stránke skratenapraca.gov.sk.